Ahojte, vítam vás pri novom videu, volám sa Daniela, kto ste tu noví, za posledné obdobie vás troška pribudlo, tak vás pozdravujem. A toto video bude o mojich skúsenostiach z The Whole 30, čo je vlastne dieta ako keby na vyčistenie tela. Tak poďme rovno na to. Na začiatok chcem povedať, že ja nie som žiadny poradca cez stravu, ani nejaký fitness guru, ani nič. Proste našla som si nejaké informácie na internete, zapáčilo sa mi to, mala som pocit, že je to pre mňa to práve a tak som sa do toho pustila. Vydržala som to týchto 30 dní, tak vám chcem povedať, že ako mi to šlo. Základom tejto diety je ako keby si vyčistiť telo od cukru. Každému odporúčam, aby si pozrel ten film That Sugar Movie, kde vlastne týpek sám na sebe testuje, aký vplyv má na jeho organizmus cukor. A takisto tam dokazuje to, že nie je kalória ako kalória a že kalória z cukru je úplne iná ako kalória napríklad z tuku. A vlastne, že cukor spôsobuje ten náš vnútorný tuk, ktorým sa nám obaľujú orgány a zaťažuje nám ho a tým vlastne nám rastú tieto centimetre okolo brucha. A to vlastne bol môj ako keby taký cieľ, pretože po bábätkách ešte stále okolo toho brucha to nie je bohviečo a takisto ja som sa vôbec už necítila dobre, tak som si povedala, že niečo musím s tým robiť. Iba tak rýchlo vám poviem, že o čo tam vlastne ide. Ja vám link na The Whole 30 dám dole. Je to síce v angličtine, ale budete si to vedieť preložiť, keby ste mali nejaký problém s tým. A vlastne ide o to, že po 30 dní sa vlastne očisťujete od cukru, to je akože hlavné, a aj od prídavného cukru. To znamená, že od vecí takých, ktoré obsahujú cukor, napríklad kečup, tatarka, jogurty. Proste vždycky si treba pozrieť zo zadu to zloženie a ak je tam cukor. Myslím si, že títo tvorcovia tejto diety to chceli tak zjednodušiť človeku, aby nebol taký proste zmetený stále a môžem si to dať a nemôžem si to dať, tak oni vlastne vyradili z toho jedálnička dosť veľa vecí, aby proste ten jedálniček bol taký čistý, aby proste sa jedlo také real food, žiadne nejaké polotovary a takéto veci. Takže vlastne nesmie sa žiaden cukor jesť, ani žiaden prídavný v ničom. Ďalej sa zbavujete alkoholu, ďalej dairy, teda mlieka a mliečných výrobkov, a potom carbs, takže žiadne cestoviny, žiadna rýža, žiadne zemiaky a žiadne, prepáčte za môj hlas, ale proste tá chrípka ma dobehla. A keď som si myslela, že ma nedobehne, takže toto sú ešte zvýšky tej chrípky. No každopádne. Teraz sa určite pýtate, že čo vlastne môžem jesť. A ja som sa spýtala presne to isté, keď som to začala čítať a tak. Ale každopádne ide o to, že môžete jesť tuky, bielkoviny a zeleninu. Ani ovocie sa moc neodporúča, pretože je tam cukor, teda fruktóza, ale ak chcete si nejaké ovocie dať, tak napríklad jedno jablko alebo proste jeden kus ovocia môže sa kľudne dať, ale že odporúča sa, že radšej do obeda. A nezabudnite piť vodu. No a teraz tu mám, že čo vlastne sa môže jesť. Takým ako keby pravidlom, alebo čo som si ja našla je, že si tvoríte tanier z týchto vecí. Že dve hrstky, ja neviem, proste také kopcovité alebo tak. Dve hrstky máte bielkovín. To znamená, že napríklad jedna hrstka je napríklad jedno vajíčko, tak dva vajíčka, alebo meso. Všetko meso, hydina, hovädzina, bravčovina, môžete šunku, takú akože dobrú, musíte sa pozrieť troška na to zloženie. Nemusí to byť také striktné, ja som totiž nerobila super striktne, proste keď bola na šunke napísaná neviem koľko obsah cukru, úplne 0, niečo, tak už proste som to akože neriešila. Ale môžete šunku, slaninu, proste všetky takéto veci, prosciutto a na tanieri majú byť dve hrstky toho, a potom jedna hrst ako keby zdravých tukov. Tu sú proste kešu, oriešky, mandle, proste väčšina orechov. To si už tak detailne môžete pozrieť na tej stránke. Ďalej avokádo, bavíme sa tu napríklad že o polovici avokáda, žiaden problém. A olivy
a takisto oleje, olivový, pumpkin, kokosový, aj kokosové mlieko a takéto veci. Takže toto je do spadá do tukov. A potom do zvyšku taniera, ja som osobne som si to robila, že akože normálne kopcovitý tanier, si dodáte zeleninu. Či je to rôzne druhy šalátu, od ľadového šalátu, cez rukolu, cez špenát, cez proste neviem čo, paradajky, papriku, proste uhorku šalátovú, jedno zelenina môže byť hocijaká a takisto sa môžete rozhodnúť, či si dáte čerstvú, alebo keď si napríklad, ja som si aj robila také, že v rúre, že napríklad do rúry som si dala nejakú sweet potato, čo je batát, alebo proste aj nejakú tekvicu a takéto veci. Ja som si to možno len troška posolila, alebo dala som si na to nejaké korenie. Korenie môžete všetko. Takže to som si napríklad dala. Dala som si to dapiť do rúry, aby som vlastne mala niečo aj také teplé a tak. Ešte tu mám také napísané, že čo vlastne ešte viacej. Takže bataty sme sa bavili, brokolica, cibuľa, cesnák, dyne, huby, kapusta, karfiol, mrkva, petržlen, uhorka, paradajka, paprika, reďkovka, rukola, špenát, proste zelenina. Ak vy sa rozhodnete na túto dietu ísť alebo na túto zmenu stravy a chcete popri tom aj cvičiť, ja som necvičila, lebo ja som vtedy mala problémy s chrbtom, tak sa odporúča hodinu pred jedlom, akože najbližšie ku jedlu, a potom je super, že po cvičení do 15 minút proste by si sa mali najesť. Tak to vlastne bolo napísané na tej stránke. No a teraz vám poviem, že ako mi to vlastne šlo. Pre mňa ako mamu v domácnosti to bolo naozaj náročné, lebo pre mňa to bolo ťažké, lebo ja som vlastne musela variť zvyšku rodiny. Ale akože poradila som si s tým, len ja tým, aký som perfekcionalista, mne vadilo aj to, že vlastne keď som skúšala ich jedlo, že či je to dobré, tak už som mala pocit, že je to fail, že by som to nemala robiť. Ale nemyslím si, že je to akože nejaká úplná hrôza. Každopádne, prvý týždeň bol pre mňa ťažký. Nie niečo, čo by sa nedalo proste zvládnuť, ale oproti tým ostatným ten prvý bol ťažký. Aj keď som sa najedla, ja som sa vôbec necítila hladná, lebo ja som si povedala, nezáleží na množstve toho taniera. Samozrejme, že hrstky boli akože zachované, ale ja som ten tanier mala naozaj plný kopcovitý, že nezáleží na veľkosti toho taniera, záleží iba na tom zložení taniera. To som si už povedala ja. Viem, že niekto si aj redukuje proste veľkosť tej zeleniny a tak to už je na vás. Takže ja som nebola hladná, ale stále som mala taký pocit, že by som si niečo dala. A to bolo to, že telo si hľadalo tú drogu. Telo si, ale to som prekonala, aj keď akože som mala bolesti hlavy a tak, ale akože zvládla som to. A tým, že som prekonala tento prvý týždeň, tie ďalšie tri ešte musím povedať, že za ten prvý týždeň bol najväčší úbytok. Proste váhy, centimetrov a všetkého. Mne za ten prvý týždeň tak splaslo brucho, že ja som bola z toho v šoku. Proste ja som bola z toho v šoku. Ja som si začala vidieť rebra, začala som si vidieť bedrové kosti, čo som si nevidela niekoľko rokov. Ja som bola z toho v šoku, ako vlastne sa to telo za ten týždeň už vyčistilo. Nemali by ste sa cez ten mesiac vážiť, ale ja som sa vážila kvôli tomu, aby som vám vlastne mohla aj povedať, a samozrejme, že som to nevydržala. No a vlastne aj počas toho prvého týždňa mi zišli 2 kila. Na centimetroch neviem, to som sa nemerala. Ale naozaj na ten pocit, to bol akože to brucho tak splaslo, to bolo akože fakt sila. No a potom sme išli k mojim rodičom ten víkend po prvom týždni a bolo to naozaj pre mňa ťažké, lebo boli tam aj nejaké oslavy a ľudia upiekli torty a mne to bolo strašne ľúto, že si akože nemôžem dať. Ja som mala taký pocit, že vlastne urážam tvorcov tých tort. A tak som si vlastne v nedeľu večer, boli dve torty, tak z jednej torty som si dala kúštik a z druhej torty som si dala kúštik. A bola to veľká chyba, lebo vlastne v tých tortách bol aj cukor, aj carbs, aj
diary, teda mlieko. A mňa celú noc bolelo brucho, ja som mala brutálne krče a tak, proste to bol strašne veľký šok na to telo, aj keď naozaj tie kúsočky boli akože miniatúrne. A tak som si povedala, dobre, tak táto proste cesta nevedie. A vlastne do konca diety som, alebo do konca tejto stravy som to už neporušila. Po druhom týždni mi úplne leteli gate, brutálne mi leteli gate, tak ja som si ich potom vlastne po bokoch musela pozužovať a stále mi ostali zúžené. No a potom tie ďalšie dva týždne boli úplne v pohode. Celá moja rodina si ako keby zvykla na to, že proste takto jem, takže keď sme išli zase k mojim rodičom alebo k svokrovcom, tak svokra už kúpila šalát, lebo vedela, že keď bude niečo variť, ja si stade zoberiem proste iba tú mesovú časť, čo som vlastne robila aj doma, keď som varila našim, nejaké napríklad meso so zemiakmi alebo s rýžou, ja som si nedala tie zemiaky a rýžu, ale dala som si šalát. Takže už úplne boli takí zlatí, lebo tak na mne prihliadali. No a tým som vlastne ukončila týchto 30 dní. Videli ste to na tom poste na Instagrame, ale ja vám dám do popisku ešte dole presne, že a koľko to bolo tých centimetrov. Každopádne zo všetkých vecí, ako ruky, stehna, ja neviem čo, proste lítka a tak, mi ubudlo tak okolo 2-3 cm. Ale najväčší úbytok to malo vlastne na páse, že keď som sa zmerala, tak som bola v šoku. A na páse sa mi pás zúžil o 11 cm, čo je proste masakér. Ja sa cítim ako úplne iný človek a bola som z toho nadšená. Úplne sa teraz inak pozerám na jedlo a aj sa snažím si tak inak jedlo vyberať po celých týchto 30 dňoch, ale naozaj to malo skvelý efekt na mňa. A tým, že ja ani až tak veľmi sladké nemám, pre mňa toto bola najjednoduchšia strava alebo najjednoduchšia diet, ako som kedykoľvek držala, lebo ja som nebola vôbec hladná. Proste tie tuky a tie bielkoviny vás nasýtia natoľko, že proste ste v pohode. Ja teraz to vidím, keď som sa už vrátila ako keby kvázi na takú normálnejšiu, že ja keď si dám ráno smudíčko, ja som o hodinu a pol brutálne hladná, že by som zabíjala. A vtedy sa mi to nerobilo, takže už teraz tak ako keby celkovo to prehodnocujem a snažím sa tie hraňajky si spraviť proste také proste väčšie a také sítejšie, aby proste som sa do toho neočtartovala. Najprv som mala túto dietu a teraz už je mesiac po. Ja som sa vrátila naspäť k mlieku, lebo mlieko mi chýbalo. Či syry, či jogurty a tak, proste mi to chutí, mne to chýbalo, kakaoko mi chýbalo. Cukor mám stále zredukovaný, lebo tým aj ako som videla tá Sugar Movie, tak proste ja osobne teraz cítim a viem, že akú to robí zlobu, takže ja ho mám zredukovaný, ale samozrejme, že si určite dám a v tých prídavných vecoch určite veciach ten cukor je, ale akože nezabíja ma to, alebo nie som z toho nejaká brutálne smutná. Ale každopádne nevrátila som sa už k pečivu a vlastne po tejto diete vy si pomaly ako keby vraciate veci naspäť do jedálnička a sami na sebe vidíte, čo s vami čo robí. Takže ja som sa nevrátila už k pečivu, lebo som vedela, že mi to už proste nerobí dobre. A paradoxne, pečiva som sa bala najviac, lebo ja som úplne pečivový človek, pečivový typ. Takže ja som si myslela, že to s tým pečivom nezvládnem, ale nebolo to také ťažké. Proste keď si setnete tú hlavu, tak vám to pôjde. No, takže nevrátila som sa k pečivu. A vôbec nejem ani čo som predtým moc nejedla, ale teraz vôbec nejem nič od šľahačky a takých tých penových, mliekových vecí, či je to smotana a proste takéto veci. Toto vôbec nie. Viem, že mi je z toho ťažko. Úplne si spomínam na tie torty a už ešte teraz, keď si na to spomením, ako mi bolo zle, tak viem, už vnímam, že mi a to proste za to nestojí. A takisto sa vyhýbam sa zemiakom, lebo som prišla na to, že mi je pro zemiakoch ťažko. No a pod tomto tu, že stále ešte mám tieto veci ako keby vyradené, za ďalší mesiac
som zase zhodila ďalšie kilo. Takže za túto The Whole 30 som dala skoro 4 kilá dole a teraz za tento mesiac s tým, že vlastne mám iba vyradené to pečivo, tie zemiaky, išlo ďalšie kilo dole. Ešte nie som tam, kde ja, ale bude krajšie, tak rozmýšľam, že by som šla znova na The Whole 30 s tým, že už by som začala aj behať. Takže ak sa to stane, ak sa to udeje, ak sa budem aj zdravotne dobre cítiť a tak, tak by som do toho šla a dám vám vedieť, že... Každopádne ďakujem dopadlo vám za pozretie tohto videa. Odteraz už na tomto channeli sa budú videá točiť, ako ste videli na banere, o minimalizme, o zlepšení si života, ak sa mi to podarí teda z mojich skúseností a z mojich znalostí. Ak by sa vám mi podarilo niečo vám akože poraziť a tak. A celkovo možno pre takúto mamičkárskú časť, ako možno lepšie sfungovať domácnosť a tak. Takže ak sa vám to páči, alebo teda ak máte záujem o takéto veci, nezabudnite kliknúť na subscribe button, budem sa veľmi tešiť a uvidíme sa v ďalšom videu. Čaute za cieľ!